Dobrý deň, dámy a páni. Tak teraz vám prinášam z mojho SF Home Office výrobu mojich turianských korún. Sú to také papieriky. Je to 0 korún. Je to 0 korún, je to pre zlepšenie, ako chcem niečo také pre turistický ruch, takú zaujímavosť, že si môžete v ľubovoľnej cene zakúpiť ako suvenír z turianského kniežatstva turianskú korunu. Takže to je takým... Inšpirovaný som z mojej návštevy Terchovej, kde bolo pekne, že 0 euro ako Janošík, tak ja chcel by som niečo urobiť také pre Turany. V budúcnosti by som chcel dať aj normálne niečo takéto. Budem robiť aj takéto. Chcem robiť aj limitované edície, že ja si vyrobím napríklad na veľký fatranský krývaň, možno medvedia alebo niečo také, nejakú pekne skúsim nakresliť a dám takú limitovanú edíciu, že mojich vyrobených 10 kusov. Ale v budúcnosti by som aj tieto peniaze dal vyrobiť úplne profesionálom, že ja by som tam navrhol nejaký motív a dal by som to profesionálom a že by tu bola aj nejaká vodotlač. Hej, že by to bolo nejako... Lebo teraz je každý tento kus je originál, každý ja vyrábam ručne, ale tým, že by som dal to natlačiť a bola by tam nejaká vodotlač a mohlo by to mať aj už vyšší stupeň, že už by to bolo také ako sú ozajstné peniaze. A chcel by som to v budúcnosti, možno, že malo by to aj nejakú hodnotu a mohlo by sa to používať na nejakých akciách mesta, keď by som napríklad robil tie vianočné trhy, hej, v roku teraz 2020, vianočné trhy, a by som dal natlačiť svoju túto menu, turianskú korunu, a tá by sa používala, že by ste si rozmenili eurá na tieto turianské koruny a kúpili by ste si punč za tú cenu v tej koruny a potom by ste si mohli, ak by vám nejaké koruny zostali, mohli by ste si odniesť domov, alebo by ste si zobrali do... No, buď by ste si ich zobrali ako suvenír, alebo by ste si ich rozmenili znova, aby sme vám dali eurá. Takže to by som tak chcel nejako. Takže takto, turianská koruna. Takže vymýšľam takto a sa inšpirujem aj inými tými turistickými oblastiami, ktoré sú vyspelejšie turisticky. U mňa je to všetko teraz, že musím to robiť tak na kolene, keďže nemám nejak veľa financií, takže musím to vymýšľať tak v rámci možností. A som v tomto mojom home office. Takže takto. Takže toto je video o tých turianských korunách. Chcem ich vyrobiť takéto 100 kusov a potom ak budú to ešte nebudem mať peniaze na tú tlač, tak by som mohol za začiatku robiť také edície, napríklad, že 10 kusov by som urobil s tým veľkým fatranským krývaňom a s tým medveďom a potom možno nejaké iné motívy by som vymyslel a to by som dal už iba fakt, lebo to sa už budem tým pípať. Toto je jednoduchý motív, hej, že horí, koruna, ako to dokážem urobiť 100 kusov, ale už keď sa budem musieť piplať s tým medvedem napríklad, tak to dám 10 kusov a to budú už ako obrazy a iné to bude už potom, keď to bude môcť dať natlačiť, takže dám jeden motív a to sa už natlačí, ja neviem koľko kusov, aký bude dopyt, tak sa potom urobí taká ponuka, že ak bude záujem o tie koruny. Takže tak, pekný deň vám prajem a asi takýto môj vlog o tých turianských korunách. Pekný deň, dovidenia.